Tak, dámy a páni, rok sa s rokom stretol a sme tu opäť po týždni, nie je to rok čo rok, ale deň čo deň, týždeň čo týždeň a je mi veľkou cťou opäť raz, že môžem medzi nami privítať a teraz Lenka, budeš prekvapená. Nebudem dávať vzletné a kvetnaté úvody, poviem to jednoducho. Moju veľmi dobrú, teda našu, veľmi dobrú priateľku, úprimnú to dušu, Kristínku Svarinskú. Ahojte! Či dobré ráno, dobrý večer, dobrý deň, dobré ráno. Môžeš to celé to môžeš celý deň obsiahnuť, pretože ľudia nepoznajú hodinu ani čas, kedy si to môžu pustiť. Je to, absolútne na nich, takže môžeš povedať aj ráno, aj večer. Ja som strašne rada, že sa to konečne podarilo. Po koľkom? Po koľkých pitačkách? Ale až tak toľko pitačiek to nebolo. Ale pýtali sme ťa. Ale bolo. Zase no pýtali sme. Ja som chvíľu si myslela, že ani nechcete, aby som prišla. Veď sme potom už ani nechceli. Čo myslíš, že dokedy budeme chcieť? To není len tak, že nie, nie, nie a potom... Vieš, ako je to, keď ťa stále niekto odmieta? Neviem. Vieš, to bolo dobré. To sa mi pak... No, no ani poď. Polož. Ale nie, nie ty, ty polož. Nie, ty. Ale, no dobré, polož tú otázku. Kristínka, čo očakávaš od Janky v tejto relácii? Prečo, to je nová otázka. Áno. Čo očakávam od Jany v tejto relácii? Vieš, ja mám niekedy pocit, že už ma absolútne nemá čím prekvapiť. Ďakujem. Takže dúfam, že opäť nenaplní moje očakávanie, že ma nedokáže ničím prekvapiť a že ma niečím prekvapí. No tak uvidíme. Dúfam, že ste tomu všetci porozumeli, že som práve povedala. Nie, ale to nevadí. A čo očakávaš od Lenky v tejto relácii? No tak to vidíš, čo som... Lenka tá ma zase dokáže vždy prekvapiť, tak dúfam, že ma ničím neprekvapí. Tak to som dopadla, tak ďakujem pekne. Tak ale, viete, vieš, ja už ťa mapujem nejaký ten piatoček. Nemáme si čo zavidieť. Kika, ideš Lenka na tému? Nie, ešte nie, že to tak skoro. Inak to je také, som vám chcela povedať. Že už dosť bolo? Že dosť bolo Kiki, si myslím. Čože, dosť to bolo také, Kiki? To bola no, to je nová etapa v môjom živote. Čiže vlastne je to Kristina? Tak... Alebo ja Crisis? Je to takzvaná crisis. Crisis of Kajka. Kajka? Tak, a Kika? Nemôžem ťa volať Ki? Ki? Ako kľúč od môjho srdca. Ako kľúč od... Kľudne budem tvoj Ki. Lebo potom už je už... Vieš, že máš si Kika, potom budeš Kristina a už je iba krôčik k Tinke. Tak si to ešte premyslí. Tinka. Že ako to bude. Vieš čo, dobre, tak mážem, čo som povedala. Nie, jasné, takže Kristína. Nie, tak som sa na tým minula zamyslela, že asi som už dožila svoje obdobie Kiki. Že ešte mi napadlo, že môžem volať Zuzka. Dobre, Zuzka je v pohode. Budem Zuzka. Ja ti rozumiem, lebo ja to tak mám s Jankou, že ma, teraz akože ma veľa ľudí volá Jana, som si to tak všimla. Ano. A že keď ma niekto osloví Janka, tak ma to tak akože až prekvapí a pripadám si tak maličko a pričom sa už necítim. Pritom už si taká veľká žena. Presne tak. A to je zaujímavé, lebo ja som mala pocit, že keď ťa volám Jana, tak sa na mňa za to hneváš. Nie, iba spozorňujem vždy. No veď vždy. Lebo aj ty to tam, teba tiež tak volali, keď si niečo vyviedla. Nie, lebo u nás to tak bolo, že Lena. A teraz ma tiež všetci volajú Lena. Aha. A podľa mňa to je super. Uh-huh. Jako, ja to dokážem akceptovať od ľudí, ktorí ma poznajú od toho ako keby obdobia veku, uh-huh. Ale vlastne teraz, už keď ma niekto nový ako keby spozná, tak som rada, keď som vlastne Kristína. Uh-huh. Dobre, takže toľko na úvod. Dobre, že sme si to vyjasnili, veď tu ano. Budeme spolu konverzovať a oslovovať ťa pol hodiny, tak jak by to vyzeralo, keby si po pol hodiny, čo ťa tu no, budeme oslovať Kika 20 krát za sekundu, však by si aj v zlej nálade mohla odísť. Ak by som sa mohla zdvihnúť, aby som odišla bez slova. Aj Sámko nám povedal, aby sme ho na začiatku hneď volali Sámko. To je pravda. Pirát. To je pravda. Aha. Možno by sme sa tak mali pýtať hosti vždy. Možno čo, keď sme 90% hostí oslovovali úplne zle. Napríklad koho? Neviem, nenapadá mi to. Ale jeden ťa určite napadne. Tak, alebo jedna. Sajfa, že možno, že... Ste ho mali volať Matej. Napríklad, no. Alebo niečo takéto. Počúvaj, Kristi. Kristi je v pohode? Dobre, už opustíme tému mena, lebo sa ničoho ja nedostaneme. Nie, počúvaj, ak čím žiješ tieto dni? Tieto dni... Mm-hmm. Tieto dni žijem tým, že vyšlo slnko, mm-hmm. že je teplo, že som mala narodeniny, že som trávila čas s ľuďmi, ktorých ľúbim, že som tu s vami. A že som sa opäť vrátila trošku do práce, mm-hmm. čo ma celkom teší, lebo mala som také voľnejšie obdobie, čo je vždy fantastické a fascinujúce, ale potom človek má pocit, že tak ako to ty voláš, zakrnie. Určite to tak volám, no, zakrpatie. Zakrpatie, takže... To sa mne stalo vlastne v živote úplne až takou fixáciou. Nič, tak vlastne sa teším z toho, že som naspäť v práci a že sa tie dni dejú takým pekným spôsobom. A teba práca naplňa?
Mňa práca naplňa. Uh-huh. Mňa práca naplňa, lebo ja robím, čo ma baví. A neviem si úplne predstaviť, že by som robila niečo iné, takže stále, ako keď prídu tie pochybnosti, oni často chodia, že či to je dobrá práca pre mňa, či to je správne rozhodnutie, ktoré som urobila v tom živote, tak vlastne potom sa zamyslím, že čo iné by som robila a zatiaľ som na nič lepšie neprišla. A toto ty stále máš, že ty, Kristýna Svarinská, pochybuje o tom, či spravila dobrý krok? Akože čo potom máme robiť my, smrteľníci? Ale vieš čo, ono je to podľa mňa zase dobré, lebo ťa to udržuje stále v pozornosti. Vieš, že ako keby nenabehneš na tú vlnu, že tak toto asi bude už do konca môjho života, že vlastne stále tak, ako keby sa dejú nejaké impulzy, ktoré ťa držia pri živote. Nehovorím, že to je úplne vždy dobre sa v tom tak akože zaseknúť a rýpať, lebo to ťa tiež potom vie stiahnuť do tej vlny nepohody, ale vlastne inak overall je to vlastne. Podľa mňa je super klásť také konfrontačné otázky sama so sebou, že či to, čo robím, je momentálne správne, akože si dávať iba taký feedback, ako keby nejakým spôsobom, že to nemusí byť, aspoň ja to tak mám, že častokrát úplne existenčné a teraz akože na hrane toho, že skončím s tým, skoncujem, ale že je to skôr také, že pýtať sa sám seba, robím to fajn, ako by som to možno mohla zlepšiť, alebo čo naopak zhorší. Čiže v čom som už príliš dobrá, a ty, takže, že treba ubrať. Ja robím to fajn. Áno, robíš to veľmi dobre. Máme obľúbené Zuzi Fialovej gesto. No. To, tak, akože, to si tak vždy každé ráno. Nie, tam som ešte nedospela. Ja som si urobila iba takto. Ja som to dnes vo fitku urobila, vlastne tiež som iba tak akože. Tak dobrá. Ale to si si bicáky, nie? Že dobre ste. Nie, to som si au nevládzam. Napumpovala ramena, robia chlapa. No ale ja viem o tebe, že ty by si chcela ísť predávať surfy na pláž. Tak to zase ja neviem. Fú. Tak to je veľká vec. Áno, to je... Kde si zistila? To ja viem. To sú tajné zdroje. To sú interné informácie. Vieš čo, áno, to je vlastne taký backup plán, ktorý som si nikdy nemyslela, že mám, alebo ho nemám, alebo sa snažím ho vymyslieť. Tak od drevených gorálok vlastne to bolo po surfy. Už je to také, že možno by to mohlo byť aj úplne že bežný sen, taký netradičný, že by som mala bar na pláži. Mm-hmm. Tak ale ty by si vedela mať veľmi dobrý bar na pláži. Ja si tiež myslím. Podľa mňa by si v tom bola dosť dobrá. Ja by som tam mohla obsluhovať? Ty by si tam musela obsluhovať. Ďakujem pekne. Lebo ty si najlepšia čašnička na svete. Fakt? Ako, áno. Že, veď tak. Ona, počúvame, ty si ju zažila, keď brigadovala v tých všetkých podnikoch aj v dosku? To sme sa mi ešte nepoznali. Sme sa ešte. No, tak Jana má za sebou obrovské... Od 16 rokov ja som robila čašničku. Janka aj ja. Takže vlastne, dobre, práve sme vymysleli plán, takže ano. Ja mám ten bar, ty tam obsluhuješ, ano. A ty budeš... Ja tam môžem tancovať. Ona môže spievať, Lenka. Môže spievať také tie pesničky. Domčeka da pareko, staraka, staruka, taká pareko, taká. A mohli by sme vlastne urobiť aj tie kokosové misky a mali by viacero využití. Ale neprosím ukázať, že my vlastne mali v rámci choreografii. Áno, no by to tak bolo, že ja by som ich mala tu a keby som prišla, tak by som robila také si arašidy a zrazu by tam boli... Lebo tu je priestor to vyplniť, si povedzme úprimne arašidmi. Ja by som zložila arašidy, mandarinky. Dobre, ja sa veľmi teším, že som konečne našla zmysel svojho života, keď opustím tú prácu, ktorú robím teraz. A konečne ten backup plán vlastne našiel absolútne uplatnenie. Ale to by sme mohli. Toho, čo sa ľudia chodia robiť. Či by sme si po biznis plán. Či by sme si tak naumelo nemali klásť tie kritické otázky, aby sme už čím skôr mali ten bar, vieš? A kde by sme si otvorili bar? No, samozrejme niekde pri mori a opustila som už aj ideu, že by to malo byť nejak veľmi ďaleko. Ideálne ne, na Tenerife si myslím, že by to... A nemôžeme ísť radšej na Fuerte, lebo tam sú lepšie vlny na surf. No, veď ja nemám rada vietor. Aha. Ale tam nefúka až tak, ako na... Tenerife. Na Tenerife nefúka práve. Teraz som možno troška klamala. Bolo to vidno. Takže na Tenerife tam som taky nebyla. No dobre, však to je kúsoček trajektom, tak si odskočím. Dobre, alebo proste potom pôjdeme na Tahiti. Na Tahiti. Mm-hmm. Mm-hmm. A ktorú máš obľúbenú krajinu, Kristýnka, lebo ty veľmi veľa cestuješ? Ja milujem každú krajinu, kde je more. Ty ale si... asi treba povedať, že kde sa dá kúpať. Aj oceán? Aj oceán, samozrejme. Nebojíš sa? Oceánu? Nebojím sa. Práve je to asi také miesto na zeme guli, kde mi je najlepšie a cítim sa najpokojnejšie. Fakt? Mm-hmm. Ja vlastne milujem plávať v mori aj v oceáne. Nemám rada bazény a preto vlastne veľa ľudí má s tým problém, že nevie, čo je pod nimi. Mm-hmm. A mne to vlastne vôbec nevadí, že ma to tak upokojuje. Aj keď teda nabrala som obrovský rešpekt potom, ako ma na Zanzibare začali sťahovať spodné prúdy a unášať ma ďalej. Áno, to si mi nepovedala. No, tak lebo by si ma už nikam nepustila. No. Nie, tak bola to takáto plíčina a zrazu som bola proste... Ako ja v Malage? Áno, presne. A unášalo ma to preč, tak tedy som si uvedomila, že okej, že tá voda asi má nejakú silu. Takže a čo si robila? Najprv som spanikárila,
Lebo som si povedala, že som tu sama a už teraz, keď ma odnesie ten oceán niekde do keľu, tak už ma vlastne v živote nikdy nikto nenájde, ani by ma nešiel hľadať, že dve hodiny sa niekto nevrátil na lehátko. A potom som samozrejme bola naozaj hysterická, tak vnútorne, a potom som sa nejako upratala a silou vôle a silou svojich krátkych nôh som to nejak proste ubojovala a potom som sa nechala odviesť na breh. No. A bola si pod hladinou? Normálne, že ťa takto rotovalo? Nie, nebola som pod hladinou, ale bola som taká, že vlastne som cítila, že keď máš vodu proste po členky a zrazu máš vodu po krk a furt sa vlastne nevieš dostať nikam, lebo si v takom tom páse toho oceánu, kde jasne. Vlastne ani tam ťa to nepustí. Uh-huh. A čo, nejaký sexy plavčík? Dneska už budem dosť sexistická s vami, inak sorry. Hej, nikto tam nebol, bol tam... Neviem, nikto tam nebol. Sme radi, že si prežila, Kika. A ja som rada, že som prežila, preto to pozerávaš... že tých sexy plavčíkov. Ty teraz preto pozerávaš to survival? Ideme do tém reality show, hej? Jo, tak to vieš, to je moja obľúbená téma. To je Lenkina studnica, TV, ja som teda nepozerám to, musím sa priznať. Ja to absolútne pozerám. Ja viem všetko. Všetko. Od reality show, od fúkania skla, po robenia sluch s kvetov, až po rúži pre nevesť. Rúži. Nevadí, každý máme svoje. Prejdime na prvú tému. Mali by ľudia hibernovať? Odpoveď je áno. Teda minimálne, ak ste práve vo vesmírnej lodi a smerujete k Marsu. Predstavme si, že je rok 2039, cestujeme už 3 mesiace, ale zostáva ešte ďalších 5, kým dorazíme do cieľa na červenú planétu. Každý týždeň, ktorý strávime v rakete, skonzumujeme až 30 kg potravín a vody. Dýchame veľa kyslíku, nudíme sa. Riešením je riadený spánok. Hibernácia by vyriešila problém so zásobami, ale špeciálne kapsule na spanie by chránili naše tela aj pred radiáciou z vesmíru, rednutím kostí a inými nepríjemnými dôsledkami pobytu tam hore. Na novej planéte by sme... Prepáč, my si tu upravujeme, že mám divný hlas. Nie. Či mi svieti? Ja som hovorila, že pred šedivením vlasov by to chránilo. Aha, pred šedivením. Som počala, že ti svieti vlas. Na novej planéte by sme sa zobudili fresh a v dobrej kondícii. Opäť sa teda potvrdzuje, že dobrý spánkový režim dokáže vyriešiť veľa našich problémov, dokonca aj tie, ktoré na nás čakajú vo vesmíre. Čiže čo, ako tá správa je o tom, že musíme pospať dobre v tej rakete? No áno, že proste musíme dobre spať. Ty sa máš zakonzervovať proste. Keď budeme cestovať z bodu A do bodu B, hej? No áno, lebo vlastne by ťa... No kebyže nespíš tam hore, tak by si začala byť podľa mňa v nejakom väčšom strese, ne? Lebo však keď nespíš, tak to telo začne inak fungovať. Áno, a predstav si, že vlastne nejaké kortizoly a proste hormóny stresové. Napríklad. Uh-huh. A predstav si, že už si tak ďaleko, že vlastne nevidíš zem. Uh-huh. Viete si to predstaviť? Začneš mať tú paniku, ja keď si v oceáne a nemáš pod áno, sebou to, áno. Nevidíš to dno. Áno, a keď sa potom ešte ani dobre nevyspíš. Chápeš? Neznášam, to by keď sa úplne... dobre nevyspím. Vy by ste chceli ísť do vesmíru? Ja totálne, však ja mám vytetované Is there life on Mars. A to je pravda. A ty? Ja vlastne vôbec neviem, či by som chcela ísť do vesmíru. Mňa vlastne fascinuje, že to je niečo tak vzdialené a svojím spôsobom abstraktné a že to vlastne vnímam ako takú nejakú svoju svoj priestor, kam sa obraciam, keď chcem uniknúť. Akože ako? Akože vlastne, ako, že tak? To také... Áno, presne. Vesmír. Nie, že to vlastne také, ako, také niečo úplne fascinujúce a uh-huh. Ja mám pocit, že keby som sa tam ocitla, uh-huh. Že by sa to celé tak akože rozplynulo. No dobre, ale povedzme si, že musíš ísť, hej? Že proste musíš ísť. Idem, a tak máš, dobre. Máš iba príručnú batožinu. Joj. Čo by ste si zobrali? Do vesmíru? Uh-huh. No tak tie tabletky. Tie bobule na spanie. No tak ty by si tam mala. Aha, ty by už tam to boli. To by ti všetko zariadili. No však. Tak potom tie tuby so strávou by som si zobrala. Aj to by si tam mala. Akože také, to je otázka, ona povýšila otázku, keď by si šla na opustený ostrov, keby si šla do vesmíru. Ja by som tam chcela mať určite, aj by som si kamarátu mohla zobrať. Áno, ale my by sme tam hovorím boli len príručnú batožinu, vy ste boli doteraz. No veď ja mám problém s príručnou batožinou, ja mám vždy tú onu, čo si musíš začekovať, lebo sa neviem zbaliť. Mohli by sme si dokúpiť tú väčšiu? Ako keď... Neviem, počkaj, spýtam sa. Ja by som určite potrebovala tam mať ako keby hudbu. Mm-hmm. Vieš, že sluchatka, AirPodyky, alebo teda proste sluchatka a hudbu. AirPody to by boli doslova. Bože, ten bol výborný. Hudba by tam mala byť.
A tanec klobása, ako hovorí môj otec. Áno, hudba tanec klobása. A ty neješ meso, či ješ? Tak ja milujem meso. Začala by. Teda vlastne ješ, ak už minule si mala. Ja milujem meso. Takže ty by sa tam tak tancovala s klobásou. Klobása sa znova nie. Hej, som vo vesmíre. Tancovať klobásu vo vesmíre je podľa mňa akože celkom... Dobrý námet na film, ja si myslím, že... Hej. Mne sa tam páčilo také, že sa vlastne klobásy. Zobudíš fresh. Áno. Zobudíš fresh v kom... Čo to tam bolo za slovo? Nie kombinácia? Kondícia. Kondícia. Ty sa zobudíš vo fresh kondícii a mňa zaujalo, že keby som sa zobudila vo fresh kombinácii, vieš, že by tam bol niekto a by sme sa tak akože zobudili vzájomne fresh, refreshili sme sa. V kombinácii. No nič, nevadí. Neviem, čo by som si ešte tak... To sú také otázky, ja vlastne neviem odpovedať na tieto otázky nikdy, lebo mám pocit, že poviem niečo a potom si vlastne uvedomím, že som nepovedala tú takú akože najzákladnejšiu vec. Tak ale vieš, že to je, že to nie je nemenné, že môžeš doplňovať svoj itinerár. Ale keď si povedala, že je to len príručná batožina. No tak áno, tak ale môžeš si vystriedať veci. No tak keď mi zajtra zavolá, že počúvaj, tak nezobrala by som si tam až tak tú klobásu. No, klobásu pohode. Ja si myslím, že ešte máš čas nad tým premýšľať, pokiaľ tam pôjdeš. 2039. 8. 8. Tak áno. To už je. 9, no. Prepáč, dobre si pamätáš. A tam existuje nejaká veková hranica? Že vieš, keď... Od kedy a dokedy? No, že dokedy je... ťa pustia do vesmíru, že ja keď máš šoferovať, tak, by som si myslím, že by mala byť nejaká veková hranica, že už by ľudia v istom veku nemali šoferovať. Tak aj pri obyčajnom lietaní je nejaká hranica, nie? Že potom už podpisuješ nejaký revers, že ideš na vlastné riziko. No ale to je trošku ešte iná tá nadmorská výška. No však práve, že tým potom podľa mňa asi je nejaká. Ja si viete, čo myslím, môj názor na túto problematiku je následovný. Myslím si, že môžeš mať aj 95 rokov, pokiaľ splňaš isté kondičné testy, že ťa proste zoberú na nejaké pretestovanie. Nie, že ťa zoberú na nejaké pretestovanie, že jak máš tlak, ako, proste, ak, či tvoje zdravotný stav to proste ešte dovoluje. A kto to určuje? Možno... No doktori, nie, veď veda, technika. Doktori, veď ťa zoberú na tú prehliadku, zoberú ti krvičku a ideš testing. Tak ťa nabombujú a môžeš ísť do vesmíru. No, tak áno, možno áno, možno to tak je, no. Inak výborný seriál je, volá sa to Kozmos, neviem, či ste to videli niekedy. Ja teraz taká výstava, nie? Bolo také výchebe, áno, ale toto je seriál dokumentárny. Od toho Neil deGrasse Tyson, áno. A je to super, akože jednu časť, niekedy som si pozerala aj na tri aby razy. Aby si pochopila všetko. Hej, lebo akože on to je veľmi robí takým populárnym štýlom, ale... Tak nie je to fúkanie skla v reality show. Že, ale to je výborná reality show. Počúvate, to by ste si mali pozrieť. No povedz, o čom to je, Lení? No normálne, oni proste súťažia v tom, že kto... Kľudne, však môžeš. Aj ty si to pozeral, že to bolo výborné. A proste, že... Je to máš teraz na to mali napríklad nejakú tému, hej, a fúkali sklo. Aj, no akože úžasné veci tam robili. Jedna napríklad robila také, že voľské oko a také... Zo skla? Hej. Tá vyhrala aj potom. Wow. No. Ja som videla jednu takú reality show, volá sa to niečo, že fake or cake, alebo niečo to také. To je super, to je výborná reality show, to je, že sa rozhoduješ, či to je koláč, alebo naozaj sná vec. Áno, áno. A takto vlastne na základe toho som dostala minulý rok k narodeninám kabelku. Kabelku, áno, to si pamätám. Kabelku ako v tváre, no vlastne tortu, čo vyzerala ako kabelka, bolo to fantastické. Mm-hmm. Bolo to naozaj dosť vtipné. No. Ja som kedysi pozerala Mojsejovcov. Nevadí, áno. Búru je za skriňou, aj s horoleskyňou. Na ten plečná. Vážili, milí diváci. A zame sa vo vesmíre. Ľudia sa tu zbláznili. Nevadí, vzduch je rečí. Ale inak dáme si tabletky na hibernáciu, priatelia. Ale mala byť aj reality show o cestovaní do vesmíru. Mal to robiť, teda chcel to robiť Tesla? Tesla to bol? Ako Nikola Tesla, akože nie, Elon Musk. Áno, Elon Musk. Ale som sa, že už... Nie, tak ten Tesla už nežije. Fakt? No. To nevieš? Toto robí Tesla s trobkou. Prosím vás, my sme sa tu zakonzervovali vo vesmíre v 65. No, ale neviem, prečo to rozkotalo. Viem, že tam ľudia mali prihlásiť a potom som to prestala sledovať, že čo sa... Možno sa to teraz vyhodnocuje, teraz im robia tie kondičné testy. Ale Kristinka, keď sme pri tých reality show, vieš si predstaviť, že ty by si niekedy išla do nejakej reality show? Však ona žije reality show. Ale nie, myslím tak akože konkrétne normálne do... A to Les Dance nebolo reality show? To nie je podľa mňa reality. Nie, to bolo veľmi pekné. Vieš čo, ja som, ja si to neviem predstaviť. Mm-hmm. Neviem si to predstaviť. Akože reálne vôbec neviem predstaviť, že by som... sme boli niekde zavretí v nejakej vile. Mm-hmm. Tak ale to nemusí byť také. Áno, ale vieš, ale ja napríklad aj ten Survivor. Že vlastne tak, však tam boli ľudia, ktorí ako keby, teraz čo som pozerala, tak tam bola
boli tam nejakí moderátori, bola tam herečka, bola tam miska a proste a ja si to vôbec neviem predstaviť. Mm-hmm. Neviem si predstaviť, že by som bola takto úplne odstrihnutá napríklad od sveta v takých extrémnych podmienkach. Ja by som tam asi by som to nezvládla. Ja so svojím dobre extrémnym zmyslom pre komfort samej mm-hmm seba. Ale keby to bola taká súťaž na reality show, ako napríklad to vo fúkaní skla, a napríklad by to bolo, že v riadení baru. Čo ja inak vôbec neviem, čo to tu vzniklo za zvláštnu tému, alebo ako keby koncept, že ja by som vedela riadiť bar, veď ja som absolútne finančne negramotná. Ale ty by si vedela všetko, Kika, to si musíš takto hovoriť, že my vieme všetko, len si proste otvoríme zo pár kníh, naštudujeme si to, keď sa tomu človek venuje, môže vedieť všetko. Samozrejme, absolútne. To si absolútne ja nemyslím inak, ja nesúhlasím s túto teóriou. Ja si myslím, že niektorí ľudia niektoré veci jednoducho nevedia. Ja si napríklad myslím, že ľudia by mali robiť to, čo vedia. A každý by mal robiť to, čo vie najlepšie. Ale to, čo ho baví, nie? Veď áno, veď preto ste tu, preto nie? Preto sme tu a pozri sa. Vidíš, a niekto nás aj pozerá. Veď ja sa teším z toho, veď ja si to dúfam, že niekto to pozerá. Vážne. Však. Druhá téma. Áno. Aha, druhú tému zvykne čítať Kristýna Svarinská. Vždycky to tak máme, že host. Tuto je takto a po taďal to. Dobre? Takže idem na to. Hej, mám sa niekam pozerať, tam sa pozerám. Piesne o láske tvoria viac ako 60% hudobnej produkcie. Mm-hmm. Všetci milujeme love songy. To je citát speváčky Adele, ktorá určite vie, o čom hovorí. Kariéru jej naštartovala pieseň Hometown Glory, ktorá je o láske k jej rodnému mestu Londýnu. Jej ďalšími hitmi sú Easy on Me, Hello či Rolling in the Deep. Všetky o silných emočných zážitkoch, nešťastnej láske, rozvode, ale aj o hľadaní samej seba. Samozrejme. Prečo nás tieto piesne tak priťahujú? Zrejme preto, že sú pre nás najzrozumiteľnejšie. Každý sa v nich vie nájsť a spojiť si s textom piesne nejaký vlastný zážitok alebo pocit. Takže odporúčame pustiť si nejaký poriadny love song a spievať si. Ideálne čo najhlasnejšie a bez zábran. Okrem toho, že nasýtite svoje emočné potreby, má spev blahodárne účinky na mozog, dýchanie či držanie tela. Aha. No, držanie tela? Aj držanie tela. Veľmi, veľmi zaujímavé informácie. Aký je váš obľúbený love song? No, ja viem hneď. Keď môžem sa spievať, tak odpľúc. Ja nie. And I... love you. Áno, áno, áno. To je asi prvý, ktorý mi napadne, pretože mm-hmm sa so mnou ťaha od mojich 4 rokov. Pamätám si, ako som Bodyguarda pozerala od začiatku, vlastne non-stop, mám pocit, že dennodenne. A bol to môj ako keby najobľúbenejší film, takže celá Whitney Houston. Lebo to je tvoja veľká obľúbenkyňa, že? To je moja veľká obľúbenkyňa, ja som mala veľkú traumu, keď teda zomrela. Ježiš, to mi Šimon rozprával, že ty si mala naozaj snú traumu. No, lebo toto je skutočná fanušička. Áno, a ja som dokonca pozerala aj ten pohreb, aj som veľmi plakala, aj to bolo teda akože dosť náročné. Ale musím povedať, čo sa teda týka tých love songov, že vlastne ono sa to mení. Že ako keby ja sa viem nastaviť proste na hociaký, ktorý príde v ten daný moment a dokážem ho mať na repeate niekoľko dní, týždňov. Najlepšie je, keď sa ani vôbec nič nedeje v tom mojom živote. Všetko je super, ale vlastne ty sa dokážeš tak rozložiť. Áno, úplne opustiť. Ale a strašne sa potrebuješ opúšťať. Uh-huh. A vlastne vôbec to nemá žiaden zmysel, lebo sa ani ten text toho songu sa vlastne s ním ani nestotožňuješ. Vlastne chytí tá melódia a vlastne zrazu sa tak akože necháš tým unášať. A niekedy si tak aj smejem na sebe, že vlastne sa tu opúšťam úplne zbytočne. No a máte aj nejaké rozchádzacie pesničky? Pestičky. Ja mám až celý playlist, Lenka. Ale nie. Ale tak ja zazdieľam ho na Spotify. Zazdieľam ti ho na Spotify. Ale ja už to nemám tak akože rozchádzať si, pretože už som sa nejaký ten piatok nerozišla, keďže som vydatá žena. Takže ho už mám tak z takého dôvodu ako Kika. A to nerozumiem, čo máme my ľudia, že si aj proste úplne v pohode aj všetko. A fakt máš taký deň a tak sa iba proste poopúšťaš. A namiesto toho, aby si vychutnával super moment, že ti je skvelé, tak namiesto toho si predstavuješ tie veci, ktoré si zažil v minulosti. A že bože, aké to? Že prečo to? Vieš, a že sa proste spätne vyopúšťaš už na tom, čo si si už dávno vyopúšťal. Áno, lebo to tak je, keď ti je príliš dobre a máš pocit, že žiješ taký ako hrozne jednoduchý život, tak potrebuješ sa tam proste niekde vymáchať v nejakej úplnej nezmyselnej hlúposti a to väčšinou sú proste tieto
drámy mm-hmm. životné, ktoré sa nám dejú, ktoré vlastne nakoniec aj tak nie sú až také drámy, ale v ten daný moment je to proste niečo, čo si potrebuješ zažiť, prežiť. A zaujímavé je, že si to potrebuješ zažiť, prežiť aj spätne. Áno. Čiže ja som mala takú pesničku veľmi dlho od Christiny Aguilery, že Hurt. Mm-hmm. A ja. Tak tá bola, tá išla tak normálne. Jak to sa spieva? No to podo mňa nechci túto, lebo už nebudete mať ani jedného diváka. Počkajte. Aha, viem, dobre, ďakujem. Toto je ono, nie? Áno. A to myslím práve je ale pesnička ona, ktorá sa vyrovnáva s detstvom. Že myslím, že to akože ona má nejaké s otcom nie dobrý vzťah a myslím, že to je práve ani nie break-up song, ale niečo s otcom. Ja keď sa chcem poriadne opustiť, tak si pustím Romeo a Juliu od Baza Luhrmana. O, áno. A tam do toho ten Radiohead. I want you. Ale tak to si dneska pustím sa, vyopúšťam riadne. A však ty poznáš ten film? Ale Kapuletka. Však ty poznáš ten film Kapuletka. Ale moja pesnička, ja milujem úplne najviac. To, keď sa uvidia prvýkrát v tom akvárku a hrá tam I'm kissing you, čo áno. Si ty tancovala ten valc. Ja som vtedy, no ja som revala už. Ty si na to tancovala. Áno, ona to tancovala najkrajšie. To ja neviem, na túto pesničku, ja som ti ju posielala, čo si nepamätáš. Ty si mi to nepovedala. Valc to bol? Valc. Alebo valč. Kissing you. Počúvaj, ja som tak revala, už aj teraz mi je doplaču. Môžeme sa tu tak vyopúšťať, pustím nám niečo. Ježiš, tak ale ten nádherný film. Je. Bože, milujem. Je, a to je fakt sranda, že ja som potom už asi nevidela, ani neviem, či som videla Gatsbyho, musím sa priznať, aj že iba soundtrack, akože mi tam ide. Ale tento Romeo and Juliet A Elvisa si nevidela posledného, čo robil? Nevidela. Pustila som si to v lietadle. Teraz myslím naposledy, ale mám pocit, že tam neboli titulky a hrozne blbo počuješ v tom lietadle. Takže, áno. Že keď to nečítam, tak to častokrát vlastne nepočujem. Bože, ale ako sa volal ten herec, čo hral Elvisa? Nejaký Austin, nie? Austin Butler, bože, to by som pozerala aj bez tituliek. Iba tak na ňo vizuálne. No a keď sme pri tých filmoch? Chcela som premostiť, že čo sa teraz venuje, že práca, dáš si sa tak na mňa pozrieť, ako keby, že čo to teraz akože ide, že no, tak to je tvoja práca, tak čo ťa čaká, alebo ako to, čo môžeme vidieť, počuť, vieš, no, také tie bežné otázky. Tak bežné otázky, stále vlastne pokračujeme s Dunajom, veľmi sa teda tešíme, ale to ešte asi tak sa akože tešíme sa z toho, že pokračujeme a na budúci týždeň idem vlastne do Prahy. Máme dotáčku filmu, ktorý som točila na jeseň s Krištofom Hátkom. Mm-hmm. Tak to sa veľmi teším, to bude zase nejaké romantické šme. A asi. To bude kedy mať premiéru? Ja neviem úplne, malo. Mm-hmm. Ja si myslím, že niekedy v lete alebo na jeseň a možno teraz úplne sa mýlim a všetko je inak. Mm-hmm. Lebo ono sa to tak deje pri týchto našich našej práci a týchto filmových produkciách, že vlastne, alebo natáčaniach, že sa všetko mení. Tak, ale mám pocit, že plán bol niekedy v lete. Mm-hmm. Tak je to jeden vlastne natáčací deň, ktorý ešte máme ako keby dokončiť. Malo to byť aj s takým časovým posunom, takže teším sa na toto, lebo dlho som nebola v Prahe pracovne a teda posledný pol rok, čo je v mojom prípade dosť celkom dlho. Že? A teším sa na Krištofa, lebo my sme si hrozne sadli, takže tak. Mm-hmm. Takže toto. A inak pracovné leto, nejaké festivály. Ideš na pohodu? Ideme, určite. Jupi. Určite idem na pohodu. A ty ešte nevieš. Ja som si to už nespozrela. Ešte to musím vyriešiť jednu vec. Dobre. Vyrieši vec. Ja idem na pohodu, vlastne budem tam krásne s mojou triezvou abstinujúcou hlavou. Takže to bude zážitok. Naposledy, keď som takto bola pred x rokmi na triezvo, tak som bola chorá a bola som strašne nepríjemná pre všetkých naokolo. Dúfam, že to sa neudie. Bola mi Kristýna. Tak môžeš prísť na divadlo sa pozrieť. Veľmi sa teším, určite. Hráte... Nikdy. Videla som. Takže hráte, alebo... Hráme nikdy navždy. Never forever. Nikdy nebo navždy. No ale keď sme pri tom divadle, Kikap, ešte by som chcela, aby si zverejila odpoveď, aký ty máš názor na divadlo, či ho máš rada, teda jasné, že ho máš rada, či sa ti robí dobre a ako vlastne ty, kde ťa môžu vidieť, či sa cítiš byť divadelnou herečkou, alebo ako to? Zverejni to, prosím ťa. No je to, ľudia píšu komentáre proste, ako to ona má s divadlom, vieš? Je to takto. Ja aktuálne mám jednu živú inscenáciu, áno, ktorú hrám. Je to v divadle Studiu L plus S, je to autorská hra Evy Borušovičovej Zajačík a je to veľmi príjemné. Hrám to tak raz za 2-3 mesiace, takže stačí, je tam bohate, absolútny adrenalín naozaj, lebo to nie je to také, ako keď ty si
30 dní do mesiaca na javisku. Niekedy aj 35. Ty tiež so svojimi 850 produkciami, ktoré máš na všetky. Aj 860. Áno, no, ja to bolo tedy hrozný mesiac. Neorientujem. Takže pre mňa to je vždy taký adrenalín. Je pravda, že som veľmi dlho nič neskúšala. Uh-huh. Ja mám pocit, že naposledy vlastne toto a predtým v našom DPM-ku som skúšala. Jak však oca? Ježiš, ja som úplne, mne vypadajú veci. Ale vieš, že to je tiež taký iný koncept divadla. Že to je vlastne uprostred, ako keby súčasťou nejakej vernisáže. Že je to vlastne iný koncept. Mm-hmm. V bežnom, takto proste kamennom divadle ja nie som a nepôsobím. A v DPM-ku by si chcela niečo skúšať nové? Ja už som na tým tak rozmýšľala, že to bolo veľmi dávno, kedy sme skúšali. A myslím si, že by to bolo fajn, že zase by to bolo pre mňa niečo nové a že by to bolo také ako keby svieže. Len ja, vieš, ako u mňa základný problém je ten, že keď sa niečo plánuje, že dopredu, keď príde otázka, že a sezóna 2020... 48 24, až 52. 23, 24 je pre mňa, že to je vlastne táto, takže 24, 25, tak ja už joj, ale ja neviem, čo bude o rok. No a ale teraz v tom, tej Boheme, tak tam sa budú robiť aj také zaujímavé projekty a tam si to môžeš naplánovať aj sama. No, výborne. Toto ja potrebujem byť plánom svojho času. To je asi vlastne základný, ako keby aj odpoveď na otázku, že možno prečo ani som nikdy neinklinovala ísť do angažma, alebo skúsiť ísť do angažma, alebo však samozrejme to vôbec nie je isté, že by ma niekde zobrali, tak áno, to je skôr akože viac pravdepodobné, že nie. Je, že ja potrebujem mať tú slobodu. Tak ako ty si mi kedysi povedala, že ty potrebuješ niekam patriť, že ona proste, Janka, potrebuje nejaké tie inštitúcie, mať ten pocit, teda neviem, či to máš ešte teraz tak, ale viem, že keď sme sa o tom kedysi bavili. Ale má. Ale vieš, keď sme sa o tom vtedy bavili, tak to bolo pre mňa také zaujímavé, že ty to máš takto a ja vlastne som úplne vedela od začiatku, že ja potrebujem mať tú slobodu toho pohybu. Čiže divadlo milujem, lebo je to, milujem toto živý organizmus. A je to vždy proste niečo nové a iné a fajn, ale zároveň vlastne mám rada aj to, že ho nerobím tak často. A vlastne tým pádom sa mi nikdy nezunuje. Presne tak, to je dobrý point. Bože, to je taká vyčerpávajúca odpoveď. Ale veľmi pekná. Kristinka, naša časomiera je neúprosná, ako hovorím vždy. Musíme skončiť. Ja by som zlatovať, že už je čím ďalej, tým viac neúprosíš. Musíme skončiť tento pořad. Ty máš skúšku v divadle, Kristinka musí odísť a ja mám dnes skoro. My ideme spolu. Ja vy dokonca idete spolu, takže musíte obe odísť. Chcem sa ťa ešte tak poslednú na uzavretie, aby sme to skončili, vlastne však sme skončili pozitívne, ale čo by si, na čo sa tak tešíš najbližšie mesiace, lebo mám pocit, že žijeme v takej ponurej dobe, aj máme takú akože okolo seba geopolitickú situáciu všelijakú, ale na čo sa tešíš, čo ti robí ako keby na najbližšie dni, nie do minulosti, ale na čo sa tešíš dopredu? Ja sa teším, že konečne prišlo slnko, leto, že nás čakajú festivaly, že nás čakajú terasky, že vlastne je táto časť roka, kedy sa budíš a už je svetlo a vlastne častokrát ideš, ja napríklad aj niekedy spať a je ešte stále svetlo. Takže toto sa, z tohto sa teším. A teším sa asi z takých maličkostí, že mám, že si môžem robiť, čo chcem v tom živote. Teda to asi nie je úplne maličkosť, takže vlastne z toho sa teším. A že mám okolo seba takých krásnych ľudí, ako ste vy. My ti ďakujeme, Kika, že ťa máme. Láska všetkých nás, dámy a páni, Kristína Svarinská. Ďakujeme, že nás pozeráte, čítate, počúvate. Predplatite si aktuality navyše, pretože aj vďaka tomu sa môžeme nosiť takýchto krásnych slnečných hostí, ako bola Kristína Svarinská. Ďakujem, ďakujem, dievčata. Už túto. A kto hovorí? Ty. Aha, ja. Svážo, svážo, svážo. Je tu príbeh Skáčerova. Bude potom tu, hej? Áno. Bude tam podľa mňa iba veľa takých záchvatov, iba. Otvorené ústa proste. On to stí. No, super, to mám rádo.